Ahojte milí putníci, moje meno je Alexandra Kozáčik a pracujem pre Mary's Mills Slovensko ako koordinátorka dobrovoľníkov a projektov. Veľmi sa tešíme, že ste sa počas svojej púte v Medjugorji zastavili aj v modrom stánku Mary's Mills. Určite ste už mali možnosť zistiť, ako naša jednoduchá pomoc vo forme jedla v školách mení životy tým najchudobnejším deťom sveta. Vďaka jedlu sa môžu v škole sústrediť a vzdelaním dávať nádej na lepšiu budúcnosť a otvárať cestu von z chudoby. Naša misia je možná len vďaka obrovskému množstvu malých skutkov lásky, ktorými sa zapájajú ľudia po celom svete. Aj vďaka tomu dnes už cítime viac ako 2 milióny detí. Od roku 2019 je možné dielo Mary's Mills podporovať už aj priamo zo Slovenska. Ak vás teda naša práca oslovila, budeme veľmi radi, keď po vašom návrate na Slovensko ostaneme v kontakte. Pozývame vás do našej dobrovoľníckej rodiny Mary's Mills Slovensko. Vďaka našim úžasným dobrovoľníkom, ktorí robia často veľmi jednoduché veci, sa šíri misia Mary's Mills aj tu na Slovensku. Čo teda môžete spraviť? Povedzte o Mary's Mills vo vašej farnosti, škole, práci, rodine či spoločenstvu. Radi vám pomôžeme zorganizovať prezentáciu, premietanie filmov, poskytneme naše propagačné materiály či knihy. Môžete napríklad napísať zdrobené maškrty či vyrobiť vlastné výrobky a ponúknuť ich na jarmokoch či trhoch, maľovať obrázky či využiť svoje talenty inak. Naši dobrovoľníci organizujú benefičné koncerty, športové podujatia, pomáhajú nám na akciách v našom stánku. Samozrejme, podporovať Mary's Mills môžete aj finančne a v neposlednom rade budeme veľmi vďační za vaše modlitby, ktoré sú veľmi dôležitou súčasťou tohto diela. Žiadna snaha nie je príliš malá. Veľmi si vážime akýkoľvek nápad. Ak máte túžbu pridať ruku k dielu, môžete nechať svoj e-mail a kontakt u dobrovoľníkov v Medjugorji, ktorí ho pošlú priamo mne a ja vás po vašom návrate domov kontaktujem. Všetky potrebné informácie zistíte na našej webovej stránke, nájdete nás na Facebooku a Instagrame ako Mary's Mills Slovensko. Buďme radi, ak si pri vašom odchode zoberiete veľmi inšpirujúcu knihu s príbehom Mary's Mills, ktorú napísal náš zakladateľ Magnus. Okrem iného sa v nej dozviete, akú dôležitú úlohu pri zrode tohto diela hral práve Medjugorje a Panna Mária, podľa ktorej je Mary's Mills aj pomenované. Dúfam, že ste mali v Medjugorji požehnaný čas, prajem vám šťastnú cestu domov a verím, že vás naša práca oslovila. Mary's Mills je práve ovocím Medjugorja a modlitby a my budeme veľmi šťastní, ak sa stanete jeho súčasťou. Ďakujeme.